V tomto videu si povieme, prečo zarobenie peňazí online hlavne je oveľa ľahšie, ako si veľa ľudí myslí a že to vôbec nie je také nemožné žiť taký život, aký len chceš. Ak si tu nový na tomto kanále, tak moje meno je Max, už 4 roky podnikám v OnlyFans management sfére a myslím si, že som vybudoval fakt solidne veľkú agency a momentálne natáčam tieto videá, aby som pomohol možno iným mladým chlapcom, ktorí začínajú tiež podnikať a aby im to nejakým štýlom pomohlo alebo ich to možno nakoplo. Začneme s tým, čo si top 1% ľudí uvedomuje a ostatní nie. Neexistuje nejaká špeciálna tajná cesta, kde proste stlačíš nejaké gombiky a začneš zarábať. Všetko je to o tvrdej práci a drine, takže prestaň naháňať niečo tajné a tak ďalej, pretože nič také neexistuje a jediná cesta, ako fakt zarobíš, zbohatneš, je, že len budeš tvrdo makať. Podnikanie je veľmi jednoduché. Veľa ľudí si myslí, že je to zložité, ale nie. Preto ľudia si myslia, že je to zložité, lebo keď si predstaví podnikanie, tak si myslí, že musí vedieť spraviť 50 vecí. Ale pravda je taká, že ty začni s jednou a pomaličky chod na ďalšiu a na ďalšiu a na ďalšiu a uč sa postupne. Každý, kto začal podnikať, tak zo začiatku hneď nevedel robiť všetko. Všetko sa pekne naučil postupom času, ale veľa ľudí si myslí, že musí vedieť naraz všetko a tým pádom nikto ani nezačne a nezistí, že sa mohli všetko naučiť pekne po ceste. Ďalší bod, peniaze vôbec nie sú vzácne. Veľa ľudí si myslí, že je ťažké zarobiť, že je vo svete málo peňazí a každý hovorí, že je málo peňazí v kolobehu a že je tu zlá doba a tak ďalej. A áno, doba je zlá, ale to neznamená, že aj málo peňazí, pretože v dnešnej dobe je oveľa viac peňazí ako kedykoľvek predtým, aby si ty ich mohol zobrať. Reálne oni čakajú na teba, aby si ich kolektol do svojho vrecka. Takže prestaň myslieť na to, že je ťažké získať peniaze a že ich je málo, pretože ich je strašne veľa. Ako náhle vidíš zo svojho malého mesta alebo dediny na Slovensku a prídeš do väčších krajín alebo prídeš do Dubaju, prídeš do Ameriky, prídeš do Bangkoku, tak zistíš, že tých peňazí je fakt veľa, keď vidíš, koľko drahých aut, luxusných domov a drahých šperkov sa pohybuje v kolobehu. Ďalší bod, čo je dôležité pochopiť, je, že každý biznis model ti dokáže zarobiť peniaze, čo existuje. Každý z tých hlavných. Samozrejme, možno sú nejaké, ktoré nefungujú, ale 99% biznis modelov, o ktorých si počul a dávajú zmysel, tak aj naozaj fungujú. Veľa ľudí začne s jedným biznis modelom, po 2 týždňoch sa im nedarí a uvidia, že niekto povie o inom, tak začnú ten. Po 2 týždňoch sa im tiež nedarí, tak začnú iný, lebo ďalší kamoš im povedal o tomto a to je ten problém. Veľa ľudí príde a začne skúšať a skákať z jedného na druhý, to sa volá Shiny Object Syndrome, to majú aj malé deti, keď vidí niečo nové, chce to hneď chytiť a takisto je to aj pri tebe, pretože ten business model, čo si začal a sa ti v ňom nedarí, tak už nie je taký zaujímavý. A ako náhle vidíš na YouTube nejaké videjko o niekom inom business modele, tak si myslíš, že ten je lepší a začneš ten. A tým pádom nikdy nespravíš progres, pretože preskakuješ z jedného na druhý. Takže čo ja ti odporúčam je, že zvol si jeden business model, ktorý ti fakt vyhovuje, ktorý sa ti páči a ktorý vieš, že zarába peniaze, aj keď skoro všetky zarábajú a vydrž pri ňom. Ja viem, že iné môže znieť lákavo, ale nie. Ty ostaň pri tom, pričom si začal. Ďalší bod je, že fast rich neexistuje. Veľa ľudí ti nasľubuje, že za behom pár mesiacov zbohatneš, ale to nie je pravda. Samozrejme, to neznamená, že to nie je možné. Stalo sa, že ľudia zbohatli veľmi rýchlo, ale bolo tam veľké šťastie, alebo iný doping, či už peňažný, alebo informačný. Takže ty, ak nemáš nič z toho, tak najskôr zabudni a rozlúč sa s tou myšlienkou, že priebehu 5, 6, 7 mesiacov budeš bohatý. O 6 mesiacov môže tvoj život vyzerať úplne inač, ale nie z finančného hľadiska, pretože na to, aby si niečo vybudoval solidné a nielen, že ti to zarobí pár stovák eur, najskôr ti bude trvať 2, 3, 4 a možno aj 5 rokov. A posledný bod, čo vedia ľudia, čo sú v top 1%, je to, netreba sa pozerať na progres len na to, koľko zarábaš. Veľa ľudí sa pozerá na progres, koľko zarába, tým pádom zistí, že keď zarobilo 0 eur po 3 mesiacoch z business modelu, tak si myslia, že spravili 0 progres, ale to nie je pravda. Ty progres robíš, aj keď nezarábaš viac a market stále príde neskôr. To znamená, že ty to, čo dáš do sveta, tak tebe sa to oplatí neskôr a nie hneď. Takže ty budeš pol roka robiť za 0 eur, dajme tomu, úplne zadarmo, máš pocit, že sa ti vôbec nedarí a zrazu 7 mesiac zarobíš 1000 eur. A zrazu každý si myslí, že to si len tak z ničoho nič zarobil, ale nie. Ty si musel 6 mesiacov makať úplne zadarmo. Teraz si prejdeme plán, ktorý je fakt jednoduchý, ktorý ti vysvetlí, ako začneš zarábať peniaze. Ako prvé, zvolíš si business model. Ja napríklad robím OFM, čo je OnlyFans Management. Ak sa to chceš naučiť tiež, tak dole v popise máš úplne zadarmo kurz asi s 20 videami, takže nemusíš nič platiť ani nikomu platiť. Všetko sa naučíš úplne zadarmo, tak si to tam pozri. Ďalší bod je, že začneš i hneď. Veľa ľudí čaká, odkladá to a tak ďalej, čo je veľká chyba, pretože potom prejdú týždne, roky a nakoniec si nič nezačal, takže začni hneď na tom pracovať. Ďalší bod, ísť v kúse dopredu a keď spravíš chybu, tak opraviť a ďalej pokračovať. To je to, o čom sme už rozprávali. Veľa ľudí si myslí, že naraz musí všetko mať dokonale, ale to nie je pravda. Začni pomaličky, začni budovať, čo chceš a stále keď nejaká je chyba, tak ju skús napraviť a posunúť sa ďalej. Štvrtý bod je,
konzistencia. Ak nebudeš konzistentný, tak nikdy nezarobíš. Veľa ľudí skúsi pracovať týždeň 12 hodín denne, ale potom sa na to vykašľú a úplne to spadne. Ty musíš pracovať každý deň, pretože speed je extrémne dôležitý. Rýchlosť je to, čo prebúra aj zvukovú bariéru, rýchlosť je extrémne dôležitá aj v biznise. Musíš pochopiť, že ty, keď nič nerobíš, tak tvoj progres v podnikaní pomaličky pada dole. Takže ty musíš v kuse tlačiť, aby šiel hore, pretože ako náhle zastavíš čo len na pár dní, tak zase začne tvoj progres padať dole. Takže si zapamätaj, že musíš každý deň venovať tomu, čo najviac to ide a nikdy neprestať. Ďalší bod je zdravá životospráva. Ak nebudeš mať správnu životosprávu a zdravú, tak sa budeš zle cítiť, budeš mať brain fog, budeš slabý, budeš mať málo energie, nebudeš mať motiváciu a tým pádom sa ti nebude dariť ani podnikať. Takže stále zdravie daj na prvé miesto a podnikanie až na to druhé. Ja som si myslel, že tak nemusím dávať, ale po pár mesiacoch som vyhorol, takže ver mi, že zdravie daj stále na prvé miesto. No a to je asi tak všetko k tomu jednoduchému plánu, ako môžeš začať ty zarábať. Nezabudni, že keď niečo už zarobíš, tak sa to snaž reinvestovať naspäť do podnikania zo začiatku a nie kupovať si pičoviny, ktoré ti reálne nič v živote nedajú. No a ešte taký rýchly tip nakoniec, že ako to nevzdať. Nespoliehaj sa na motiváciu, pretože motivovaný môžeš byť večer, keď scrolluješ TikToky, ale ráno tá motivácia odíde a každé ráno ju najskôr nebudeš mať, takže musíš sa spoliehať na niečo iné. A v tom prichádza ten ďalší bod, že musíte motivovať veci, ktoré nie sú len pre tvoje vlastné dobro, ale niečo silnejšie. Napríklad pre mňa to je moja rodina, aby som mohol sa o nich postarať, tým pádom chcem aj viac podnikať a viac zarábať. Keby som chcel, dajme tomu, drahé auta, tak si neviem tak donútiť silno pracovať. Takže vlastne stále maj hlbšie dôvody a nielen také povrchné. Dúfam, že sa ti páčilo toto video. Nezabudni mi dať follow a pozrieť sa aj môj hlavný kanál, kde rozprávam o OFM alebo OnlyFans manažmente a ako som povedal, v popise úplne zadarmo kurz na Telegrame, takže nemusíš za nič platiť. A nezabudni mi dať follow aj na Instagrame, kde dávam zaujímavé veci, či už z môjho života, lifestylu alebo z mojej agency. Čau, čau.